Takže čaute, tu je Dimtroids. Vítajte pri mojom videu triky z Windows. Prvý diel z prvej série. Dneska si tu ukážeme takú lupu. A jak túto lupu aktivovať, to je ľahké. Logo Windows a plus alebo minus. A ešte, že jak to, že mám takéto a nemám na celú obrazovku, dať zobrazenie, buď celá obrazovka, alebo ukotvené, alebo nejakú blbosť, alebo proste, keď niečo neviete prečítať, tak si to miliónkrát, bože, toto je prehnané. No to, ale potom sa úplne znižuje grafika. Upútavka No. Vidíte to číslo? Teda to logo Windows a plus to vám veľmi pomôže, že keď niečo nevidíte, že vás bolia oči, tak nemusíte sa priblížovať ako v realite, že ale môžete si takúto lupu, alebo nemusíte si niektorí brať okuliare, len takto lupa, vidíte? Ešte, alebo vám ešte niečo z Minecraftu ukážem, ale nebojte sa, to len s touto lupou si budem robiť srandu v Minecrafte. Dobre, počne. Minecraft. Za chvíľu sa mi vypne komp. Načítavať sa svet. Počkej, nejakú blbosť teraz urobím. Ale sami vidíte, že ako to grafika je hrozná v Minecrafte. A toto je fakt hrozné s týmto. Vidíte, fakt zabugované to je. No, ale teraz to je, aj takto je to zabugované. Takže určite s tým nehrajte hry. Je to fakt dobrá vecička. Ináč. Tak dúfam, či sa vám tento diel z triky z Windows páčil. Ak jej dajte like, odber, napíšte koment. Čau čau.